Čau, ja ťa vítam v novú videu, no a dneska si zahráme FC Mobile a budeme dneska hrať FC Mobile, hej. A dneska si zahrám s mojim kamarátom zápas a stiahol som si túto hru. Mám už aj nejakú zostavu urobenú, veď uvidíte. No a nám sa už loaduje hra, takže my už za chvíľu budeme v hre. Dúfam, že sa nám bude dariť a vyhráme nad Robom, lebo on to hraje trošku dlhšie než ja. No pozrite sa, toto je môj tým. Začal som to včera hrať, hej? Fakt real, včera som to začal hrať, takže nebudeme... Robo, môj kamarát má takýto tým a ideme na to. Začíname, to 0-0, rozohrávam. Ty vole, peknú šmíkačku som mu dal, ale my pokračujeme ďalej. Tam máme, OK. Kubo, dúfam, že mi nedá gól. Ty vole, Martinez, pekne do autu si mi to dal, ďakujem. My teraz rozohrávame s brankárom. Môj brankár má 91 rating, a Robo neviem, 95 rating, on má Dúbravku, ale ja som mal tiež Dúbravku a teraz mi dal gól Kylian Mbappé, dobre. Klasická oslava Kyliana Mbappého a chcel som povedať, že veľmi pekný gól mi dal. On ho má na 20, on ho má veľmi dobre vylepšeného do Mbappého, takže chcel som iba povedať, že ja som mal tiež Dúbravku, ale predal som ho, lebo 89 rating som na ňom mal. No a, ale ja som nepadol brankár, ktorý má teraz, ho mám a má 91 na rating, tak som ho predal a niečo dobré som si toto kúpil za to, keď som ho predal, ale už si nepamätám čo. Asi Mbappého som si kúpil, hej, za 11 milión. Toho mám teraz na striedačke, možno ho aj uvidíme. Ale mám dvoch hráčov na striedačke, jedno CM a jedno ST. Takže ST Mbappé a CM som už zabudol jeho meno. No nevadí, tak uvidíme. Možno ani Mbappého neuvidíme ako prestrieda, ale možno toho druhého uvidíme. Poď! Bellingham pekne strelil, ale Dúbravka to chytil. Robovi to stále blbne, teraz on záod vykopol. Videli ste to niekedy? A uvidíte, keď bude Robo rozohrávať, tak uvidíte Dúbravku. Big Boss Dúbravka, hej, fakt. Teraz ma pekne obral a pekne si to dupinka. Ty vole, to kam kopol? No, hádžeme, lebo to kopol do autu, tak hádžeme. Za chvíľu nám končí prvý polčas, boli nastavené 3 minúty, to podľa mňa za chvíľu bude končiť. No, končilo sa nám prvý polčas, prehrávame síce 0-1, ale my veríme, že toto vyrovnáme. A možno aj vyhráme. Uvidíme, čo nám ešte táto hra ukáže. Tak, Robo rozohráva a my ideme na to. Tak, dobre. Tak, dám mu šmíkačku. Tak, nedám mu šmíkačku. Ja ho iba takto oberem. Tak. Mbappé. Dúfam, že mi je na gól. Dobre, Bellingham. Tam idem s týmto typečkom. Ty vole, tam je... Dobre. Náram Bellinghamovi. A strieľam, dobrá strela, ale Dúbravka chytá a to pre náš tým není úplne dobré, ale musíme, ak vyrovnáme, bude to pre mňa úspech, ale ak vyhráme, tak to bude trošku väčší úspech, ale aspoň vyrovnanie by som ocenil. Tak, mám tam, tohto mám najlepšie vylepšeného a teraz som mu dal úplne zbytočnú šmíkačku. Ale nebola zase tak až úplne zbytočná. Teraz by som chcel vedieť, čo tam robíme. Získal som loptu, strieľam. A strieľam úplne niekde do
alebo viete kam. Ukáž, tak Mbappé nestrieda. Tak, túto hru Mbappého bohužiaľ neuvidíme, ale to nevadí. Lebo Dúbravka teraz rozohráva a my máme stále šancu na vyhratie. A teraz hádžeme, lebo Dúbravka to zase kopol niekam, viete kam. A teraz, no tak, nahrávka. Ešte nahrávka. Skúsime nahrať. Dobre. Tak som vystrelil a Dúbravka to samozrejme, že chytil. A za 10 minút nám končí zápas, takže teraz by to potrebovalo vyrovnať. No. Nemôžeme dostať Mbappého k strele a ani sme nedostali, takže to je super. A teraz môžeme ísť do útoku. Máme loptu, nahrávam. Poď. Dám gól. Ne, som tu úplne sám, prosím. Ne, to gól. Vyrovnávame na 1-1. A teraz, ak už mi Robo nedá gól, tak je to pre mňa veľký úspech. Väčší by bol, keby som vyhral, ale aspoň sme to dokázali zrovnať tento zápas. Nastavené 2 minúty. No... Je to tak vyrovnané, 1-1 a z tohto videa by to bolo všetko a zase v ďalšieho videa začal. Čau.